Napadlo vás vôbec niekedy, že riziko cukrovky sa môže týkať aj vás? Skúsme sa zamyslieť. Za posledných 25 rokov sa výskyt tohto ochorenia v Európe takmer zdvojnásobil. Na Slovensku v súčasnej dobe trpí viac ako 400 000 obyvateľov. Naviac v štádiu nepoznaného, ale už prebiehajúceho ochorenia je ďalších minimálne 200 000 Slovákov. A nepochybne je medzi nimi aj mnoho z nás. Riziko je vysoké už v našich génoch a jeho uplatneniu napomáhame najmä nezdravým životným štýlom. Ale nie len cukrovka, ale aj mnohé srdcovo-cievne a onkologické ochorenia súvisia s nevhodným štýlom života. Negatívne sa napríklad uplatňuje nadmerný energetický príjem, teda prejedanie sa, obezita, nevhodné druhy potravín, sedavý spôsob života, stres či zlozvyky ako fajčenie či nadmerný príjem alkoholu. Vplyv životného prostredia sa uplatňuje už od prvých období vývoja organizmu. Veľmi dôležité je napríklad zloženie stravy matky, ale tiež dojčiacej ženy a stravovanie počas prvých období po narodení, kde sa dôraz kladie najmä na dostatočne dlhé dojčenie. Cukrovka dokáže významne skomplikovať celý život. Od detstva cez štúdium, zamestnanie, pracovné pozície až po rodinu. Viete, že cukrovka je v súčasnej dobe najčastejšou príčinou slepoty, zlyhania obličiek či amputácií na nohách? A že k takýmto komplikáciám obvykle dochádza už po 10 až 15 rokoch trvania tohto ochorenia? Cukrovka je veľmi zákerné ochorenie.